mám otázku. Čo urobila koalícia, aby zvýhli pláty učiteľom? 3%? No, 14% inflácia. To na ministerstve financie, financie musia vyzvýhať. No ale si v koalícii, takže. Tak ale ja som v parlamente, ja som ja viem, ale je vládny poslanec. Ale nie som vo vláde. Ale poslanec a vy by ste sa bili ako poslanec za to, aby vám ja zvýhli pláty? Ja som za to, aby sme vám zvýšili pláty, len to musí... Nem nie, akože ako áno, im. No. Musí minister financí voľniť peniaze na to, aby sa mohli zvýhnuť peniaze pre pláty učiteľov. Čiže za všetky Igor Matovič? Minister financí. Za všetky hľadajte Igora Matoviča. Ja som nepovedal, že za všetky hľadajte minister financí rozhodujú, koľko peniazí pôjde. No minister financí Igor Matovič. Čiže za všetky hľadajte Igora Matoviča. Minister financí, keď to bude niekto iný... A čo pán Gröling, ten čo? No tak on keď nemá peniaze, nemôže vám dať viac peniazy, keď nemá peniaze. Musí mu niekto uvoľniť tie peniaze. A my v parlamente, ja neviem, čo inak robí ten protest, úplne úprimne, lebo národná rada si nemá nič. No učiteľom zvýšili pláty o 3% a do konca roka sa predpokladá 15% na infláciu a všetkého. Ale to je šalené, jasné. Tak a pani Ciganíková z vašej strany sa vyjadrila, že úmerne k cenám potraví na všetkým týmto veciam rastie výplaty. No nerastú, tak čo s tým my ide robiť? No to musí nájsť otázku vláda, nie ja ako poslanec. Rozumiete, my sme zákonodárci a vláda je exekutíva. Je to jej osobný názor, možno to nepremyslela, neviem, čo povedala. Nevidel som tú citáciu, nepočul som ju. Povedala to verci, dobre sa pohodičke povedala. Keď ukážete to vyhlásenie, tak sa vám to neviem. Nejakom onom to povedala, nejakom médiu, neviem to teraz presne, že kde, ale sa to šíri Facebookom. Ale viete, poslanci, my vám nevieme zvýhnuť platy, to my nemáme tu moc, právo moc. Máte, národná rada nemá. Robíte zákony, ktoré parlament schvaľuje. Ale peniaze učiteľom schvaľuje vláda, ministerstvo financí a ministerstvo školstva. Čiže Igor Matovič, zase sme sa vrátili k Igorovi Matovičovi. Peniaze, komu si uvoľniť peniaze? Ministerstvo financí má, drží kasu. A pán Gröling aj ho tlačí? Pokiaľ viem, tak áno. Teraz bola tlačovka, možno, že došlo nejakému zvýšeniu na peniaze. Neviem, teraz nepočujem, však som to medzi vami. Dobre, ďakujem pekne.